Prečo ste každú zimu chorí? 80% ľudí má deficit vitamínu D, ale nie je to len o Dčku. Ako ju zlepšiť? Poďme sa na to pozrieť. A zostaňte až do konca a zistite, čo mne najviac pomohlo na imunitu. Bielkoviny. Imunita je postavená na živočíšnych a rastlinných proteínoch. Takže bežní ľudia 1,5 gramu na kilo, pokiaľ nemáte veľkú nadvahu alebo obezitu, a športovci 2 gramy na kilo alebo vyššie. Fermentované potraviny, kefír, kyslá kapusta, jogurt posilňujú črevný mikrobióm, kde sídli väčšina imunity. A samozrejme pohyb a spánok. Silový tréning 2-3 za týždeň, kardio tiež a spánok 7 až 8 hodín. A to, čo mne najviac pomohlo, je otužovanie a sauna. Je to brutálny tréning pre imunitu, ktorý ja osobne veľmi milujem. Ak chcete, môžem vám spraviť zvlášť video o otužovaní, ako s tým začať a prečo je to tak dobré pre imunitu. Hoďte mi to do komentára a zdieľajte toto video, ak sa vám páčilo. A ďakujem.